Dobré ráno, ľudkovia. Verím, že sa máte fajne. Ideme nakrmiť kurečky s Matejom. Máme tu nejaké šupy z mrkvy a z jablk. Takže idem tam hodiť. No a potom vám ukážeme. Matej mi pomáhal také tyče vlastne dávať do záhonov, kde budeme pestovať ďalšiu fazulu. Tak za chvíľu vám to ukážem. Tu máme kurečky. Celý náš krdel, už ich je 20. Ideme im dať šupky, že Matej, zakýveš tam trochu? Pozri. Máme šupy odložené. Mama nás poslala z kuchyne. Ideme im dať, nasypeme im tu. Opa, takto. Oj. No. Tak. Pozri, pipiny si tam papajú. Tu sú naše kurečky, dali sme im papať. No a ideme vám ukázať teraz ten záhon, ktorý sme s Matejom robili. Babi sú na nejakom kurze, alebo išli si vlastne z hliny vyrábať nejaké náušnice a nejaké veci. Išli do Olcnavy na celý deň. No a my s Matejom tu gazdujeme. Takže sme v záhrade. Mali sme kiahne. Ela skončila pred pár týždňami a potom sa aj Matej nabral, takže ešte máme zo pár kiahní, že? No a tu na vám to môžem ukázať. Zaparkujeme Mateja do trávy. Hop. No. Tu na je Matej. No. A tu na vlastne môžete vidieť tie, to sme v lese vlastne našli. Takéto konáre majú asi 3 metre dĺžku a sme to takto osadili na kraj záhonov. A vlastne využijeme kraje tých záhonov na pestovanie do výšky a bude tu ďalšia fazula. Minulý rok sme pestovali aj tamto. Tam sú takéto, môj otec nám pozváral takéto tyče. Sú tam natiahnuté lanka a tam budeme pestovať fazulu. No ale chceli sme extra miesto a vlastne vytvorí sa taký krásny tunel. Čiže keď to celé to zarastie, tak vlastne tu bude taký parádny tunel, takže pomedzi záhony sa bude dať chodiť, bude to taká celkom zaujímavý element, deti sa tam môžu schovávať a videli sme to niekde na nejakom videu, inšpirovali sme sa niekde, no a teraz sme to postavili, takže fazula je už zasadená, ku každej tyčke išlo nejaké 4 až 5 fazul, no a teraz je krásne teplúčko, dneska je úplne úžasný deň, verím, že za chvíľu vyndú zo zeme a bude sa im tu dariť, takže asi takto, mali sme celkom parádny deň, Matej, že? Matej mi držal rebrík, keď som to hore s motúzami viazal. Podával mi motúzy, no a užili sme si. Takže mali sme deti, vlastne, že babi si užívali s hlinou prácu, no a my chlapi sme budovali. Takže asi takto. No Matej ešte s rebríkom narába. Zakýveš, Matej? Matej. Takže asi tak, má tu svoje teraz záujmy nejaké, ide rozkladať rebrík. Užívajte, robte niečo parádne, ideálne v prírode a vidíme sa čoskoro a možno už sledujete náš YouTube kanál, dajte odoberaj a každé jedno video sa vám stále ukáže. Čaute, ďakujeme.